Môj príbeh začal na Prírodovedeckej fakulte Univerzity Komenského, kde ako študentka prvého ročníka študijného odboru biológia som bola na prednáške zo základnej mikrobiológie u pána profesora Kettnera. V tom momente ma nadchli mikróby a teda najmä patogény. Po týchto prednáškach sme následne boli aj s mojou kamarátkou za pánom profesorom Kettnerom, či by sme mohli chodiť do laboratória a stali sme sa teda súčasťou katedry mikrobiológie a virológie. Dobrý deň. Ahojte. Radi by sme vám predstavili pani docentku Soniu Kucharíkovú, ktorá pôsobí na Fakulte zdravotníctva a sociálnej práce Trnavskej univerzity v Trnave. Okrem pedagogickej činnosti sa ale venuje aj vedeckému výskumu v oblasti mikrobiológie. Na tejto katedre som teda stretla následne aj pani profesorku Bujdákovú, ktorá sa venovala patogénnym kvasinkám. Spolu s pani profesorkou Bujdákovou sme sa teda začali venovať schopnosti tvorby biofilmov patogénnych kvasiniek a na medicínskych substrátoch. Jej výučba zahŕňa predmety na bakalárskom a magisterskom stupni štúdia. Jej pedagogická činnosť sa prelína s výskumnou činnosťou práve ako školiteľka dizertačných prác doktorandov. V spolupráci s pani docentkou Kajglovou sú momentálne rozpracované štúdie biofilmov patogénnych kvasiniek na modelových organizmoch. Biofilmy sa skúmal nielen in vitro, čiže v skúmavke, ale aj in vivo, teda na spomínaných modelových organizmoch. Tento výskum je však etický, vzhľadom na to, že ide iba o jednoduchého pôdneho červíka. V čase doktorandského štúdia na KU Leuven som tiež ešte stále pracovala aj na Prírodovedeckej fakulte UK a v roku 2011 som úspešne obhájila dizertačnú prácu a po ukončení dizertačnej práce som obdržala 2 prestížne projekty, vďaka ktorým som sa stala samostatným výskumným pracovníkom v zahraničí, stále teda na KU Leuven.